Dnes budeme pokračovať v tej úvahe nad rozsievačom, ktorú sme začali už minule. A na úvod by som prečítal znovu ten krátky príbeh, to podobenstvo, ktoré Pán Ježiš hovoril z Evanjelia Marka. 4. kapitola, čítame od 3. verša. Počujte, hľa vyšiel rozsievač, aby rozsieval. A stalo sa v tom, ako rozsieval, že jedno padlo vedľa cesty a prileteli nebeskí vtáci a zozobali ho. Iné padlo na skalnaté miesto, kde nemalo mnoho zeme a hneď zišlo, lebo nemalo hlbokosti zeme. Ale keď vyšlo slnce, vyhorelo a pretože nemalo koreňa, vyschlo. A zase iné padlo do trnia a vzýšlo trnie a udusilo ho a nemalo úžitku. A opäť iné padlo do dobrej zeme a vydalo úžitok, schádzajúc a rastúc a donieslo niektoré 30, niektoré 60 a niektoré 100. A hovoril im, kto má uši na to, aby počul, nech počuje. Už tie prvé dva druhy pôdy sme si minule hovorili. Zdôraznili sme to, že Pán Ježiš vysvetľuje toto podobenstvo a hovorí, že to semeno rozsievača je Božie slovo, ktoré Pán Boh hovorí k ľudským srdciam, ku všetkým ľuďom. Sme hovorili, že aj na tie kamenné pôdy, tie, ktoré nepríjmajú Božie slovo, ako tá prvá pôda, tvrdá, udupaná, do ktorej nemôže vojsť Božie slovo. I tam Pán Boh hovorí, všetkým hovorí. Čítame si v Skutkoch apoštolských, že Boh hovorí všetkým a všade. Nikto nie je vyňatý z tohto. Hovorili sme aj o tej druhej pôde, ktorá ukazuje na ľudské srdce, ktoré najprv príjme Božie slovo. A zdá sa, že aj vyznáva, že je opravdivé. Ale keď príde trápenie, hneď sa pohoršuje, alebo horší, ako to tu čítame. A uschýna tá rastlinka, že není žiaden úžitok. A dnes by sme sa pozreli ďalej na tretí druh pôdy, ktorý Pán Ježiš prirovnáva k ľudskému srdcu a vysvetľuje ho nasledovne v 18. verši tej istej kapitoly Evanjelia Marka. A sú iní, ktorí sa sejú do trnia. A to sú takí, ktorí počuli slovo, ale starosti tohoto sveta a zvod bohatstva a iné žiadosti vchádzajú do srdca, udusujú slovo a býva bez úžitku. Tu Pán Ježiš vysvetľuje, že aj títo ľudia, tak ako v tej druhej pôde, oni prijímajú Božie slovo. To semeno sa seje a padá do tej zeme, ktorá vyzerá byť dobre. Len v okolí je niečo zlé. Je tu trnie, je tu burina a keď to semienko aj vzklíči a začne rásť, tak tá burina je oveľa silnejšia a rýchlejšie vzklíči, zastrie to slnko tejto rastlinke a udusí ju. A to vysvetlenie, že čo sú tie veci, ktoré udusujú takéto Božie slovo, ktoré je vsiaté do ľudského srdca, tak Pán Ježiš hovorí, že to sú starosti tohto sveta a potom hovorí o zvode bohatstva a iných žiadostiach. Sú tu dobré veci. Starosti sveta sú myslené dobré, prirodzené veci, ktoré človek musí robiť a robí, aby zabezpečil rodinu, aby mohol žiť na tomto svete. A sú to častokrát starosti v práci, možno sa niečo nedarí a chceme to vyriešiť, lebo tak potrebujeme prácu, potrebujeme príjem a iné podobné starosti, nad ktorými človek rozmýšľa, aj keď není v práci. A trávi tým čas rozmýšľaním. Ale keď takýmto myšlienkam dáme väčšiu prioritu ako Božiemu slovu, tak nemáme z neho žiaden úžitok. Druhá vec sú bohatstva, zvod bohatstva a iné žiadosti. To sú zlé veci, ktoré prichádzajú ako pokušenia, ako žiadosť. Že toto by som chcel, toto by bolo fajn mať. Ale je to žiadosť, žiadam, alebo
túžba moja, ktorá ma núti potom robiť veci, aby som to, čo som si zažiadal, aj dostal, aj mal. A nie je to užitočné, pretože keď tieto veci prehlušia Božie slovo a moja myseľ je zaujatá týmito vecami na úkor Božieho slova, ktoré som počul alebo je mi nejakým iným spôsobom hovorené, tak to není pre mňa užitočné. Neprináša mi ten skutočný úžitok, ktorý by som mohol mať, keby som prijal Božie slovo. To aj hovorí Pán Ježiš a býva bez úžitku. Viete, keby vám dal niekto kreditku, ktorá je neobmedzená, môžete s nej míňať koľko chcete. A vy by ste si ju dali do nejakej zástrčky niekam doma a zapatrošila by sa, aj by ste zabudli, že ju máte. Na čo vám to bolo? Nemáte z toho žiaden úžitok. Presne takto je to, keď človek odmietne alebo udusí Božie slovo, ktoré počul. Čítali sme o 3 rôznych druhoch pôdy. Možno ste sa v niektorej z nich našli. Možno z každej trošku vnímate, že vaša reakcia na Božie slovo je nejaká podobná. A čo teraz? Poviete si, no tak ja mám také zlé srdce, nie ideálne podmienky, aby som prijal Božie slovo, aby som teraz rozmýšľal o ňom. Niekedy inokedy. To nie je správna odpoveď. Pán Ježiš, keď hovorí toto podobenstvo, hovorí ho preto, aby človek nerobil prekážku Božiemu slovu. Lebo to je jediné, čo my môžeme spraviť. Pán Boh, keď koná dielo spasenia, keď rozsieva svoje slovo, keď zvestuje ho a hovorí aj vám, on je ten, ktorý to robí. On je ten, ktorý k vám hovorí svoje slovo. A to slovo samé o sebe, tak ako to semienko, v sebe má všetko potrebné k tomu, aby vzklíčilo, aby vyšiel nový život. A Pán Boh, keď zvestuje svoje slovo, v tom slove o jeho synovi, Pánovi Ježišovi Kristovi, ktorý zomrel za vaše hriechy, v ňom je život. Sčítame v Božom slove, že Pán Ježiš Kristus, on je cesta, pravda aj život. V ňom je všetok zdroj pre toho, kto uverí a príjme Božie slovo. My nemôžeme nič k tomu pridať. Všetko, čo môžeme robiť, ako som hovoril, je nezavadzať tomuto Božiemu slovu a Božiemu dielu. A ako nezavadzať? No takže, keď sa tam nachádza kameň, keď je tam tvrdosť, dovolme Božiemu slovu, aby ho obmäkčil. Aby moje srdce nebolo také tvrdé, ale aby ho obmäkčilo. Aby mohlo to Božie slovo potom zakoreniť. Keď sú tu starosti, ktoré prichádzajú, nedajme im priestor v našej mysli taký a na úkor tomu, aby sme premýšľali o Božom slove. Budem rozmýšľať o reklame, ktorú som videl včera, alebo pred 5 minútami, alebo budem rozmýšľať o tom letáku, ktorý som si prečítal, ktorý mi bol len tak náhodou daný. Viete, v tomto sa my rozhodujeme, o čom budeme rozmýšľať. Nedávajme vínu niekomu inému, ale nerobme prekážku tomu, aby Božie slovo vykonalo na čo bolo poslané. Aby mohol som aj ja mať úžitok z neho. A teraz sa dostávame k tej poslednej pôde. K tomu, čo Pán Ježiš zase vysvetľuje. A tam tí, ktorí stia na dobrej zemi, sú posiatí, sú takí, ktorí počúvajú slovo a prijímajú ho. A donášajú úžitok. Niektoré 30, niektoré 60, niektoré 100. Veľký úžitok pre tých, ktorí prijali Božie slovo. Ktorí mu uverili. Premýšľajú nad ním. A ten korienok rastie a hlbšie, aby poznávalo a ubezpečuje sa do tých hlbokých pravd o spasení, ktoré pripravil Boh. Pánovi Ježišovi Kristovi pre každého hriešnika. Aby prišiel k nemu v pokáni, aby uveril, že za jeho hriech on zomrel, aby mal život.
aby nezahynul. Toto Pán Boh hovorí aj dnes. Chce, aby si aj ty mal úžitok. Aby si z toho úžitku mohol aj ty mať radosť. A samozrejme, ten nadmerný úžitok, alebo ten úžitok, ktorý tu sa spomína, že až 30, 60 násobok, 100 násobok, to je na slávu Božiu všetko. To je jeho dielo. On to vykonáva. A tak tá výzva, ktorá je znova a znova ju opakujem i dnes, aj minule, neprekážajme Božiemu slovu. Dovolme mu, aby vykonalo to dielo, aby Pán Boh nás mohol priviesť k tomu poznaniu pravdy. Nezatvrdzujme svojho srdca. Premýšľajme nad ním. A verme v evanjelium. Ono je mocou Božou na spasenie každému veriacemu.